Ahojte a vítajte pri sledovaní upcyklácie tohto pánskeho svetra. Našla som ho v second hande a zistila, že zo 100% merino vlny, dokonca s certifikáciou Woolmark. Tento jemnučký a mekučký obláčik som tam teda nemohla nechať. Štýlovo to však chce viac prispôsobiť ho do môjho šatníka a môj dnešný plán je z neho vyčarovať elegantný a praktický svetrik na bežné nosenie. Musím sa vám priznať, že dlho som nemala taký strach do niečoho zastrihnúť. Svetrik som si zložila na polovicu, poriadne zašpendlila a cez vytvarovanú hranu ho rozstrihla. Obstrihla som ho aj okolo zipsu a goliera. Ak sa pýtate, či som sa nebala zastrihnúť do pleteniny, tak ja len, že áno, bála, ale našťastie sa správala úplne ako úplet a kraje sa vôbec nepárali. Ja si vždy všetko tvarujem rovno na sebe, aby som videla, ako mi to sedí. Takže cípy zo zipsu som zostrihla tak, aby som výstrih vytvarovala do Včka a aby pekne nadväzoval na rozstrihnutý stred. Na sebe som si odmerala aj dĺžku a celý obvod skrátila a zostrihla o 10 cm. Už to teraz vyzerá pekne, ale ja z neho chcem zavinovací svetrík. Viazačky som si preto vyrobila zo strihnutej dĺžky a z goliera. Vydalo mi na takéto 5 cm pásy, ktoré som klasicky zložila, prešila a vyvrátila. Vznikli mi takéto tubičky, ktoré nešli prežehliť, ale svoj účel splnia. Na začistenie výstrihu som použila šikmy prúžok. Preložila som ho na poli a našpendlila okolo celého obvodu z lícnej strany svetra. Už v tejto fáze som vložila aj viazačky, aby som si to zašila na jeden šup. Šikmy prúžok som prišívala na milimeter od zažahlaného kraja. A hneď vám poviem aj prečo. Vypočítala som si to tak, aby keď ho založím do rubu, skryje mi surové kraje. Odporúčam spraviť aj milimetrovú výpustku, aby šikmy prúžok nebolo vidno. Opäť som si všetko našpendlila a prišila ho na 1 mm od kraja. Viem, že to vyzerá ako piplačka, je to piplačka, ale výsledok stojí za to. Takýmto profesionálnym spôsobom si dokážete krásne začistiť kraje. A teraz ako na to, aby fungovalo zavinovanie. V jednom z bočných švov som rozpárala a zaistila dierku, cez ktorú budem jeden z pásov prevliekať. Všetko funguje, len je tu ešte jeden malý problém. Sú mi dlhé a široké rukávy. Môj prvý nápad bol vložiť do manžety širokú gumu s obvodom môjho zápestia, ktorý rukav nielen skráti, ale aj jemne nariasi. Ale nefungovalo to, lebo som sa tam nevedela dostať so strojom, takže som to vypárala. Ako jednoduché riešenie mi napadlo zúžiť patent o 2 cm z rubovej strany. Prispôsobil sa šírke môjho zápestia a vytvoril sa tak efekt takéhoto skladu, ktorý si myslím, že je úplne OK. Z dokončovacích prác som ešte obšila šikmým prúžkom aj spodný kraj svetra a prišila naspäť štítky o zložení. A tu je výsledok. Môj nový upcyklovaný vlnený svetrík, ktorý funguje na zavinovanie a vďaka čomu si ho môžem obliecť na čokoľvek. Aj mňa sa mu prekvapilo, ako pekne takýto jednoduchý strih sedí. Hoci som použila cyklamenový šikmý prúžok, vôbec ho nevidno a myslím, že práve vďaka nemu výstrih drží tvar. Ak sa vám táto upcyklácia a premena páčila, nezabudnite mi dať like alebo nechať komentár. V prípade, že by ste chceli viac takýchto inšpirácií, neváhajte ma sledovať na mojich sociálnych sieťach či podporiť na Patreone. A čoskoro sa vidíme v ďalšom videu.